Spoločná poľnohospodárska politika je jednou z najdôležitejších politik Európskej únie, ako z historického, tak aj rozpočtového hľadiska. Keď si uvedomím tento fakt a za predsedníckym stolom vidím bývalého ministra, pani štátnu tajomníčku, pána predsedu, mnohých riaditeľov, kolegov poslancov, bývalých ministrov, tak a iných odborníkov v tejto domene, tak to považujem tak trošku ako trúfalosť postaviť sa pred vás, pre takéto odborné a ctené auditorium, ako absolútny laik, ako žena, profesiou lekárka, bývalá predsednička výboru Národnej rady pre zdravotníctvo, európska poslankyňa, ktorá sa venuje väčšinou ľudským právam. Ale keďže súčasnosť aj budúcnosť spoločnej poľnohospodárskej politiky, okrem toho, že je dôležitá pre poľnohospodárov, zaisťuje aj potravinovú bezpečnosť, sebestačnosť a to sa týka každého občana. Preto neberte môj príspevok ako odborný, skôr ako pohľad laika, ktorý ale k danej téme alebo o danej téme musí hlasovať v Európskom parlamente a teda za spoločnú poľnohospodársku politiku nesie v istom slova zmysle aj svoju zodpovednosť. Ako laikovi sa mi natíska niekoľko otázok. Čo urobilo so spoločnou poľnohospodárskou politikou rozšírenie Európskej únie z 15 na 27 s nezmeneným poľnohospodárskym rozpočtom? Čo spôsobia ekologizačné opatrenia? Viac byrokracie, viac alebo menej produktivity? Sú poľnohospodári schopní odstaviť 7% poľnohospodárskej pôdy ako pôdy bol využívanej v ekologickom záujme? Kedy bude spravodlivejšie aspoň delenie financií medzi staré a nové členské štáty? Dosiahnuť aspoň určitú rovnováhu pohľadu starých a nových členských štátov je veľmi ťažká úloha. Aby jednania mohli pokročiť, obe strany by mali urobiť určité ústupky. Dá sa to? Nové členské krajiny chcú, aby vyrovnávanie rozdielnych prístupov pokračovalo rýchlejšie. Verbálne to chcú aj staré členské krajiny, ale pod týmto pojmom si predstavujú 20 až 25 rokov. Kde už vtedy bude naše poľnohospodárstvo? Aká je úloha Európskeho parlamentu vo vyjednávaniach? Dlhú dobu mal Európsky parlament na oblasť poľnohospodárskej politiky len obmedzený vplyv. Dával svoj názor, ale rozhodovali poľnohospodársky ministri na základe návrhu komisie. Po prijatí Lisabonskej zmluvy sa má Európsky parlament rovnakú právomoc ako Rada a veľmi záleží na vzájomnej spolupráci. Parlamentný výbor pre poľnohospodárstvo obdržal v priebehu prázdnin rekordný počet viac ako 7400 pozmeňovacích a doplňovacích návrhov. Určite sú medzi nimi návrhy, ktoré si vzájomne odporujú a preto začali najskôr rokovania v politických skupinách. Bude treba nájsť tzv. Kompromisné pozmeňovacie návrhy. Zároveň Európsky parlament prehlásil, že hlasovanie o spoločnej poľnohospodárskej politike, ako to už povedala pani Gabrižová, bude až potom, keď bude známy výsledok jednania o viacročnom finančnom rámci 2014-2020, keď bude známe, koľko finančných prostriedkov bude na túto politiku vyčlenených. Dovolte niekoľko informácií z procesu rokovania. Poslanci by chceli tento proces urýchliť a tak sa rozhodli hlasovať o svojich kompromisných návrhoch ešte pred zverejnením konečnej dohody viacročného finančného rámca, aby si tak vo vyjednávaniach s radou pripravili silnejšiu pozíciu. Hlasovanie je plánované na november. Nová spoločná poľnohospodárska politika by mala začať platiť od roku 2014, Rada a parlament by ju mali schváliť do leta budúceho roku. O reálnych dátumoch a stave určite viac povedia moji kolegovia, ktoré sa venujú aj rozpočtu, ale poznáme, že pri takýchto dôležitých rokovaniach
sú dátumy veľmi ťažko dodržateľné. Parlamentní spravodajcovia hlavne za najväčšie politické skupiny majú svoje predstavy od prianej podpory poľnohospodárom, ktoré bude spravodlivo rozdelené, po rôzne ekologické opatrenia a rozvoj vidieka, zvláštny dôraz kladený na mladých poľnohospodárov, až po prísnejšiu, ale jednoduchšiu kontrolu vynakladania finančných prostriedkov, kvóty na cukor či právo na zakladanie viníc. Europoslanci požadujú zachovanie súčasnej úrovne výdajov rozpočtu Európskej únie na poľnohospodárstvo do roku 2020 v záujme bezpečnosti potravín, ochrany životného prostredia, vytvárania nových pracovných miest a zaistenie konkurencieschopného európskeho poľnohospodárstva. Poľnohospodárska politika by mala byť po roku 2013 zelenšia, spravodlivejšia a konkurencieschopnejšia. Dá sa to? Je definícia týchto troch pojmov v nových a starých členských krajinách rovnaká? Ak nie, čo potom? Ďalšia otázka pre našich odborníkov. V rámci Šumovo znížení pomoci poskytovanej z druhého piliera poslanci zopakovali, že podporujú poskytnutie adekvátnych finančných prostriedkov pre rozvoj vidieka. Budú finančné prostriedky na rozvoj vidieka skutočne alokované do poľnohospodárstva? Europoslanci hovoria, že pokiaľ je prvoradou úlohou poľnohospodárskej politiky poskytovať zároveň bezpečné, vysoko kvalitné potravinárske výrobky a prispievať k ochrane životného prostredia, potom musia byť poskytnuté adekvátne prostriedky, ktoré by podvádali poľnohospodárov k využitiu moderných techník šetrných životnému prostrediu. Priame platby poľnohospodárov by mali byť viac naviazané na zelenšie opatrenia, na nižšie emisie CO2, na nižšiu spotrebu energie. Na celoeurópskej úrovni by mal byť zavedený systém, ktorý by poskytoval podporu poľnohospodárom, ktorí používajú poľnohospodárske postupy zamerané na dosiahnutie udržateľných výrobných systémov. Snahe zaistiť bezpečné dodávky lieka poslanci požadovali od komisie, aby sledovala trh s mliekom a aby používala dostatočné politické nástroje pre mlieko a mliečne výrobky aj po roku 2015. Súčasný systém kvót bude odstránený v roku 2014. Ako laik a ako politik mám ešte veľa otázok, ale ja verím, že odborníci, ktorí sú tu, na väčšinu z nich odpovedia a že aj táto konferencia organizovaná kanceláriou Európskeho parlamentu, tak ako konferencie, neviem presne, či 3 alebo 4, ktoré už prebehli na aktuálne témy Európskej únie, bude mať veľký úspech a odniesieme si s nej veľa aj nových poznatkov. Ďakujem vám.